V rámci Erasmu zavítali do Bardejova študenti z poľského Gdaňska a Novej Páky z Česka. Projekt je zameraný na gastronómiu, typickú predanú oblasť alebo krajinu. Poliaci sú zameraní na jedlá z morských rýb, Česi na jablčné špeciality a v rámci Slovenska sa na Strednej odbornej škole ekonomiky, hotelierstva a služieb Jána Andraščíka zamerali na kapustové jedlá. Študenti učili hosti z týchto krajín variť typické kapustníky, jušku či mačanku. Sú šikovní, predsa len dačo vedia a hlavne chlapci sa do toho tak viac zapájali a ich to tak viac bavilo, ale zase boli to aj nepodarky. Niečo z kapustových jedel poznali, napríklad tie pampuchy, len iným spôsobom to poznali, alebo aj je ten šalát kapustový, čo je taký známy. Přišiel som sem za účelem Erasmu, což je vlastne poznávání cizí kultúry. Ochutnal som už tady sedliackou kapustu. Áno, tu sa teším, tam ochutnala moc. My v Polsce rovnež aj my v Poľsku na prípravu veľkého množstva jedál používame kapustu. No pripravujeme ju úplne iným spôsobom než tu na Slovensku. Zo všetkého najviac mi tu chutili práve vaše pyrohy s kapustou. My ich na rozdiel od vás pripravujeme z kyslej kapusty. Tu sme ich mali možnosť ochutnať s čerstvou, sladkou kapustou a veľmi nám chutili. Kapusta na rôzne spôsoby. Projekt má aj iné zameranie, a to na objekty, ktoré sú zapísané v UNESCO. Prvýkrát máme príležitosť sa účastniť projektu, kde môžeme spoznať aj pamiatky zapísané v UNESCO. Celé vaše mesto je veľmi krásne. Naši študenti sa chodia každý večer pozrieť na historické radničné námestie, pretože je fakt úžasné. Nesamovitosť. Líbí sa mi hodne tady třeba na Bardejově ty vlastně památky, ty jejich, jako, co tady mají zapsaný a celkově historie toho města. Líbil se mi i kostlík v Hervartově, ten byl hodně pěkný. Po uvarení jedal nasledovala ich ochutnávka a prezentácia o historii kapusty a o jej účinkoch. Študenti dostali aj certifikáty Erasmu. V apríli sa chystá škola do Gdaňska a na budúci školský rok zavítajú do Česka.